súťažil počas dnešného dňa Tibor Vrtík. Tibor Vrtík prichádza aj so svojou modelkou Lenkou. Tibor, vítajte. A to dielo má taký pekný názov Ako sa môj dedo pripojil. No, tak si k tomu niečo povedzme. No, to je povedané, že sa môj dedo nejaké 70-ky pripojil a zbadal, že môže rozprávať s rodinným príslušníkom na druhom konci republiky. A tým je povedané všetko. Nemusíme viac rozprávať, ja vám ešte o Tiborovi poviem to, že on v podstate nie je nováčikom v tejto súťaži. Tretíkrát sa vidíme, druhýkrát je to 3. miesto, čo ste získali, čiže v Lani to bolo 3. miesto, aj predtým to bolo 3. miesto. Tibor má také skromné želanie, že teda mohlo by to byť aj dnes lepšie, ale teda, že keď nebude, tak nič sa nestane. A má ešte takú jednu novinku, okrem toho, že on robí airbrush. Vy, ktorí sa venujete maľovaniu, tak viete, o čom je reč, tak je aplikátorom kreatívnych náterov a stien. Čo je? Stierok. Stierok? Nie stien, ale stierok na steny napríklad. Takže poďme sa pozrieť, ako sa Lenka zhostí svojej prezentácie. Nech sa páči. To bol Tibor Vrtík, Lenka so súťažiacím číslom 2. Názov diela Ako sa môj dedo pripojil. Nech sa páči. Na chvíľočku si môžete opäť vydýchnuť. Musím povedať, Michal Tvrdý si dal až okuliare dole, takže bola to naozaj skvelá prezentácia. Ideme na číslo 3. S tým súťažila Alexandra Jarová a prichádza aj so svojím modelom Markom. Homo technicus. Toto je názov, toto je